Milí priatelia, vo 4. časti pokračujeme s predstavovaním kresťanského vyznania viery. V tejto prezentácii si povieme, čo sa v našom vyznaní hovorí o Duchu Svetom, o cirkvi ako spoločenstve, o odpustení hriechov a o tom, čo nás čaká po smrti. Prečítajme si záverečné slová modlitby Verím v Boha. Verím v Ducha Svätého, v Svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Duch Svätý je nám poslaný od Krista a vedie nás naspäť ku Kristovi. Pôsobí v celom jeho živote. Je pri jeho počatí, pri krste dosvedčuje, že Ježiš je milovaný Boží syn, vedie ho a dáva mu silu až do konca. Na kríži Ježiš vydychuje svojho ducha a zveruje sa Otcovi do rúk. Skrze svojho ducha ho Otec skriesi z mŕtvych a po svojom zmŕtvych staní Ježiš daruje Ducha Svätého učeníkom. Na Ježiša zostúpil Duch Svätý v podobe holubice. Prví kresťania ho zakúsili ako blahodárne pomazanie, ako živú vodu, ako výchricu, ako blčiaci oheň. Holubica po potope ohlásila Noémovi v korábe začiatok nového života. V antike sa považovala za symbol lásky a dnes je na celom svete známa ako znamenie mieru. Na Turíce, teda 50 dní po svojom zmrtvých staní, zoslal Ježiš z neba na svojich učeníkov Ducha Svätého. Tým sa začalo obdobie cirkvi. Duch Svätý je až dodnes elixírom života cirkvi. Duch Svätý zostúpil na ustráchaných apoštolov a premenil ich na odvážnych Ježišových svedkov. Duch Svätý v cirkvi stále pôsobí, napriek všetkým ľudským chybám a nedostatkom. Jasným dôkazom toho je 2000-ročná existencia cirkvi. Duch Svätý pôsobí vo sviatostiach a oživuje nám Sväté písmo, robí ho pre nás stále aktuálnym. Ľudí, ktorí sa mu celkom otvoria, aj dnes zahŕňa darmi svojej milosti, charizmami. Duch Svätý je tichým hosťom mojej duše. Otvára ma Bohu, učí ma modliť sa a pomáha mi tu byť pre druhých. Je tichým, takže kto ho chce vnímať, musí sa stíšiť. Hovorí k nám často hlasom nášho svedomia, ale aj inými podnetmi. A čo cirkev? Je to spoločenstvo, ktoré tvoríme my všetci, pokrstení veriaci. Vidíte ten obraz vpravo hore? Karl Rahner o cirkvi povedal, že je ako stará žena s mnohými vráskami. No je to moja matka a na matku ruku nevzťahneš. Prečo ju Boh chce? Boh nás chce zachrániť všetkých spolu, ako spoločenstvo. Cirkev pokračuje v Ježišovom diele, aby sa Božie kráľovstvo šírilo a rástlo všade na svete. Cirkev je viac ako nejaká organizácia. Je tajomstvom, ktoré je ľudské a zároveň božské. Z vonkajšieho pohľadu vnímame v cirkvi všetky historické udalosti, omyly a dokonca zločiny. Je to cirkev hriešnikov. Ale z pohľadu viery je nezrušiteľne svätá a Ježiš ju nikdy neopustí. Tajomstvo cirkvi je toto nerozlučné spojenie ľudského a božského, hriechu a milosti. Cirkev je Kristovo tajomné telo. Vďaka krstu a Eucharistii vzniká nerozlúčiteľné spojenie medzi kresťanom a Ježišom Kristom. Preto sme jeho telo. Ježiš Kristus miluje cirkev ako ženích miluje nevestu. Naveky sa s ňou spája a dáva za ňu svoj život. Cirkev je tiež chrámom Ducha Svätého. Je priestorom vo svete, kde prebýva Duch Svätý.
Tento duch je prítomný v slovách svätého písma a vo sviatostiach. Vedie veriacich a dáva im svoje dary, charizmy. Kto sa spolieha na Ducha Svätého, môže aj dnes zažiť skutočné zázraky. Vo vyznaní viery hovoríme, že cirkev je svätá, katolícka a apoštolská. Tak ako je len jeden Kristus, môže existovať len jediné Kristovo telo, jediná Kristova nevesta. On je hlava, cirkev je telo. Spolu tvoria celého Krista. Tak ako sa telo skladá z mnohých údov, aj jedinú cirkev tvorí mnoho miestnych cirkví. Žiaľ, o jednotu cirkvi musíme stále prosiť, lebo rozkolov je veľa a sú ako hnísajúce rany na Ježišovom tele. Cirkev nie je svätá preto, že by boli svätí všetci jej členovia, ale preto, že svätý je Boh, ktorý v nej pôsobí. Ryba vonia od hlavy a hlavou cirkvi je Kristus. Slovo katolícky znamená taký, čo sa vzťahuje na celok. Cirkev je povolaná vyznávať celú vieru, udeľovať všetky sviatosti a ohlasovať všetkým radosnú zvesť. Kristus ju poslal ku všetkým národom. Židia sú staršími súrodencami kresťanov, pretože Boh si ich zamiloval ako prvých a hovoril najprv k ním. Ježiš Kristus bol zo židovského národa, to nás spája. Cirkev rešpektuje všetko, čo je v iných náboženstvách dobré a pravdivé. Moslimovia tiež uctievajú Boha Stvoriteľa a uznávajú Abraháma ako praotca svojej viery. Ľudia, ktorí nepoznajú Krista a cirkev, ale úprimne hľadajú Boha a žijú podľa svojho svedomia, dosiahnu večnú spásu. Kto však poznal, že Ježiš Kristus je cesta, pravda a život a predsa ho nechce nasledovať, ten nenájde spásu inou cestou. Cirkev sa nazýva apoštolská, pretože je založená na apoštoloch. Začiatok cirkvi je v Ježišovi Kristovi. Ten si vyvolil apoštolov a apoštoli zase určili svojich nástupcov, biskupov. Táto štafeta pokračuje až do dnešných čias a volá sa apoštolská postupnosť. V cirkvi sú laici a duchovní, tzv. Klerici. Všetci majú rovnakú dôstojnosť, ale rozdielne úlohy. Laici sa snažia budovať na celom svete Božie kráľovstvo, práve tam, kde žijú a pracujú. S nimi pôsobia vysvetené osoby, duchovní, ktoré riadia cirkev, vyučujú a posväcujú. V obidvoch stavoch sú kresťania, ktorí sa dávajú Bohu v čistote, chudobe a poslušnosti. Voláme ich reholníci alebo zasvetené osoby. Teraz žijeme v demokratických štátoch. Princíp demokracie spočíva v tom, že všetká moc vychádza z ľudu. V cirkvi však všetká moc vychádza z Krista. Preto má cirkev hierarchickú štruktúru. Kristus jej zároveň dal aj kolegiálnu štruktúru. Čo to znamená? Hierarchický prvok znamená, že v nej koná sám Kristus cez zasvetené osoby, ktoré majú v cirkvi nejaký úrad. Oni v Ježišovom mene udeľujú sviatosti a s jeho splnomocnením vyučujú. Ten druhý, kolegiálny prvok, spočíva v tom, že Kristus zveril vieru spoločenstvu 12 apoštolov. Ich nástupcovia, biskupy, riadia cirkev kolegiálne ako spoločníci. Predsedá im Petrov nástupca. Pápež je nástupca svätého Petra a hlava kolégia biskupov. Tým je zárukou jednoty cirkvi. Má najväčšiu autoritu pri rozhodovaní v učení viery a v otázkach disciplíny. Každý biskup Ríma, teda pápež, je najvyšším pastierom cirkvi. Je Kristovým zástupcom na zemi. Biskup zasa zodpovedá za jemu zverenú miestnu cirkev a spolu zodpovedá za celú cirkev.
Biskupy konajú vo vzájomnom spoločenstve pod vedením pápeža. Biskup má svojich spolupracovníkov, kňazov. Kňazi ohlasujú evanjelium a vysluhujú sviatosti, vždy pod vedením biskupa. Do spoločenstva svätých patria všetci ľudia, živí aj zomrelí, ktorí boli krstom pričlenení ku Kristovi. Tvoríme v Kristovi jedno telo a žijeme v spoločenstve, ktoré zahŕňa nebo aj zem. Do cirkvi patria tí zomrelí, ktorí prechádzajú procesom očisťovania, aj tí, ktorí sú už v Božej sláve. Môžeme si navzájom pomáhať. Môžeme prosiť o príhovor svojich patrónov alebo obľúbených svedcov, ale aj našich príbuzných, o ktorých veríme, že už sú u Boha. A našim príhovorom môžeme pomôcť našim zomrelým blízkym, ktorí ešte prechádzajú vlastným očistením. Čokoľvek jednotlivec vykoná alebo vytrpí pre Krista, osoží všetkým. Žiaľ aj opačne. Každý hriech škodí celému spoločenstvu. Mária má výnimočné postavenie v spoločenstve svätých. Je Božia matka. Na zemi bola spojená s Ježišom ako nikto iný a toto puto trvá aj v nebi. Mária je aj našou matkou. Môžeme si byť istí, že sa nás zastáva v dvoch najdôležitejších okamihoch nášho života. Teraz i v hodinu smrti našej. Cirkev má skutočne moc odpúšťať hriechy. Službou kňaza človek dostáva Božie odpustenie a jeho vina je zmytá tak dokonale, ako keby sa nikdy nestala. Prvou a hlavnou sviatosťou na odpustenie hriechov je krst. Po krste je na odpustenie závažných hriechov potrebná sviatosť zmierenia. Táto sviatosť sa odporúča aj v prípade menej závažných hriechov. Vo vzkriesenie mŕtvych veríme preto, lebo Kristus vstal z mŕtvych a žije na veky. Aj nám dáva podiel na svojom večnom živote. To, čo je najprv húsenica, sa potom, keď sa zakúklí, zmení na krásneho motýľa. Aj telo, ktoré sa po smrti rozpadne, sa pri vzkriesení zmení na niečo nové a krásne, na duchovné telo. V smrti sa duša oddeluje od tela. Telo zaniká a duša ide k Bohu. Čaká, kým bude znovu zjednotená so svojím telom, vzkrieseným pri druhom príchode Pána. Pri pohľade na cibulku tulipánu ešte nedokážeme rozoznať, aký nádherný kvet z nej vyrastie v tmavej pôde. Rovnako si nevieme predstaviť, ako bude vyzerať naše nové telo. Pavol si je však celkom istý. Seje sa potúpené, vstáva slávne. Pri pohľade na Ježišovo utrpenie a zomieranie môže byť aj naše zomieranie ľahšie. Kto umiera v dôvere v Boha a v pokoji s ľuďmi, kto teda nemá ťažký hriech, je na ceste ku spoločenstvu s Kristom. Naše umieranie nám nedovolí padnúť hlbšie ako do jeho náručia. Večný život sa začína hneď po smrti a je bez konca. Takzvaný osobný súd nastáva v okamihu smrti človeka. Smrť je pre človeka bod pravdy. Boh nás vidí takých, akí sme. Niekto sa bude môcť rovno vrhnúť Bohu do náručia. Iný bude musieť najskôr prejsť procesom očisťovania. Kto je plný zloby, nenávisti a popierania všetkého, ten navždy odvráti svoju tvár od Boha. Nebo je jediný nekonečný okamih lásky.
spolu so všetkými anjelmi a svätými sa môžeme navždy radovať z Boha a s ním. Je to ako zamilovaný, keď na seba hľadia s láskou, alebo ako bábätko pri dojčení, keď hľadá oči mamy, ako by si navždy chcelo zachovať jej úsmev. Očistec je stav. Kto zomrie v Božej milosti, potrebuje ešte očistenie, kým bude môcť hľadieť na Boha z tváre do tváre. Preto prechádza očistcom. Keď človek zomrie, už sám pre seba nemôže nič urobiť. My živí, ale môžeme pomôcť. Naša láska siahá až tam. Pôstom, modlitbou, konaním dobra, ale predovšetkým slávením Eucharistie môžeme zomrelým vyprosiť milosť. Peklo je stav večnej odlúčenosti od Boha, absolútna neprítomnosť lásky. Kto vedome a zo slobodnej vôle zomrie v ťažkom hriechu, bez ľútosti, kto navždy odmietne Božiu lásku, ten sa sám vylúčuje zo spoločenstva s Bohom. Ani Boh si nemôže lásku vynúcovať. Keď si niekto zvolí peklo, Boh, ktorý rešpektuje našu slobodu, je voči tomu bezmocný. Na konci času Boh obnoví celý vesmír, premení ho na nové nebo a novú zem. Zlo už nebude mať nejakú moc a stratí svoju príťažlivosť. Vykúpení budú hľadieť na Boha z tváre do tváre ako priatelia. Boh bude prebývať v ich strede a zotrie im z očí každú slzu. Už nebude viac smrť, smútok, nárek ani trápenie. Slovom amen na konci vyznania viery hovoríme svoje áno na všetko, čo sme vyznali, čo veríme. Stávame sa tak svedkami viery. Hebrejské slovo amen označuje pevnosť, spoľahlivosť. Kto hovorí amen, ako by sa podpisoval. V týchto predchádzajúcich častiach sme si hovorili, čomu veríme. Na budúce začneme hovoriť o tom, ako v cirkvi slávime kresťanské tajomstvá.